Ahojte, ja som Veve. Som na akadémii druhýkrát. Prvýkrát som bola účastníčka a teraz som animátorka. Spoznala som veľa z úžasných ľudí a nabrala som mnoho skúseností. Teším sa na budúce. Ahoj, som Lucia. Tento rok som na akadémii druhýkrát a som v žurnalistickom tíme. Čo by som tak chcela vám povedať je, že každý účastník akadému, ktorý som spovedala na rôznych workshopoch, sa im páči vlastne tohtoročná forma. Volám sa Anna, na akadémii som prvýkrát, študujem žurnalistiku na Katolíckej univerzite a verím, že v tomto novinárskom tíme nadobudnem poznatky, ktoré budem môcť zúžitkovať aj v budúcnosti a s Božou pomocou nejak doštudujem. Moje meno je Monika a mám presne toľko rokov, ako má práve prebiehajúci akadém, čiže 21. Na akadémii som už po druhýkrát a ak by som mala oba ročníky porovnať, tak sa organizátori veľmi zlepšili a pripravili program, ktorý je skutočne hodný vysokoškolákov. Ahojte, ja som Jana, som z Banskobystrického UPC. Na akadémii som síce prvýkrát, ale už dávno som vedela, že tu raz prídem, pretože keď som o tom počula, tak som vedela, že tam raz pôjdem. No a vybrala som si novinársky tím a chcem odkázať tým, ktorí ho takisto zvážovali a nevybrali si ho, že môžu ľutovať, pretože to bolo naozaj super. Volám sa Slavka, som členom novinárskeho tímu, prišla som sem pretože som sa chcela, povedzme, dozvedieť niečo viac o žurnalistike, nakoľko ma písanie tak nejako vo veľkom začalo baviť. Od tohto akadému však očakávam aj niečo duchovné, niečo možno hlbšie, vyriešiť si nejaké záležitosti okolo seba a preto sa veľmi teším na adoráciu a na chvály. A dnes sa mi podarilo napísať celkom zaujímavý článok, tak aj z toho sa veľmi teším a som rada, že tu môžem byť. Volám sa Jaroslav Spodniak a som štvrták na politológii v Trenčíne. Som rád, že môžem byť na Akadéme 2012 v tomto novinárskom tíme a som vďačný za animátorov a lektorov. Ahojte, ja som Robo, som z Bardejova a som rád, že som tu. Ahojte, volám sa Mária, som študentkou prvého ročníka žurnalistiky na Katolíckej univerzite v Ružomberku a na akadémii som po prvýkrát. Verím, že získané skúsenosti sa mi zídu aj v budúcnosti. Volám sa Mirka a na akadémii som po prvýkrát. Patrím do novinárskeho tímu a zistila som pre vás informácie, o ktorých ste netušili. Akadém. To nie sú len ľudia, spoločné zážitky a pekné spomienky, ale aj množstvo čísel. Zozbierali sme tie najzaujímavejšie. Jedno spoločenstvo, 2 noci v spacáku, 12 UPC, 21 tímov, 22 hodín adorácie, 26 organizátorov, 34 káblov použitých počas koncertu, asi 40 kňazov, 40 fľaš minerálok, 50 lektorov a animátorov, 96 kotúčov toaletného papieru, 225 litrov gulášu, 250 plagátov, 431 prihlásených účastníkov, takmer 500 zamrznutých ľudí v Tesku, 1000 rožkov, 3000 gombíkov kampane Mladí za rodinu.